Poistenie po lopate. Podcast o poistení, peniazoch a istotách v živote. Rozoberáme reálne situácie, chyby ľudí, aj to, čo vám poisťovne často nepovedia. Poistenie po lopate od poisťovne.sk. V predchádzajúcom podcaste sme sa venovali spôsobom a technológiám, ktoré poisťovne používajú pri boji s poistnými podvodmi. Dnes budeme hovoriť o konkrétnych prípadoch. V roku 2025 poisťovne odhalili rekordný počet poistných podvodov. Najviac podvodov odhalila poisťovňa Allianz, a to až 8253, a spolu uchránila hodnotu 23,1 milióna eur. Kooperatíve sa podarilo odhaliť podvody za 9,1 milióna, Generali 4,63 milióna a Unike za 2 milióny eur. Pokusy o podvod poisťovne zaznamenávajú vo všetkých druhoch poistenia. Začneme cestovným poistením. Niekoľko odhalených prípadov opisuje Vojtech Kosík, koordinátor špeciálnych činností v poisťovni Allianz. Stretli sme sa s takými prípadmi, kde si klienti uplatňovali nároky na úhradu liečebných nákladov v nejakých ošetrení v nemocnici. Zaujímavá bola destinácia, bolo to Dánsko. Aj keď teda v minulosti sme sa občas stretli s niečím takým, že boli nejaké pokusy ohľadne uplatnenia liečebných nákladov z destinácií, ktoré sú také vychytenejšie. Nejaké Chorvátsko, nejaká Severná Afrika, nejaký štát alebo niečo podobné. Ale to sa stalo to, že to bolo v Dánsku, s tým, že keď sme sa do tej previerky pustili za spolupráci s kolegami od externého partnera, tak sa zistilo, že ten doklad, ktorý nám klient doložil, bol falošný. Taký lekár tej nemocnici vôbec nepracoval. A tá ďalšia časť previerky už bola naša a na našich pleciach. Kontaktovali sme sa s tým klientom, ktorý nám okamžite odpovedal, že on v Dánsku nebol vycestovaný, nikdy v podstate si takéto poistenie neuzatvoril a vôbec nejakým spôsobom sa nezúčastil nejakého cestovania, ale ani si nič neuplatnil. Takže vzhľadom k tomu, že toto bolo úplne jednoznačné a pravdepodobne boli zneužité údaje toho klienta, my naozaj nevieme, odkiaľ tie údaje unikli, od nás určite nie, tak by sme spojili s políciou a v súčasnosti spolupracujeme aj na tomto prípade s políciou. Ďalší možno taký prekvapivý prípad, tiež asi taký medzi naivné by som zaradil. Mali sme hlásené vo viacerých prípadoch, že bola nejaká elektronika odsúdená v zahraničí. Boli to mladí ľudia, ktorí nahlásili rôzny priebeh, rôzne krádeže. Napríklad ukradli mi bato počas prechádzky napríklad v Ríme. A keď sme sa pustili do previerov, tak sme zistili, že tá elektronika bola vrátená do e-shopu. Samozrejme, niektoré e-shopy majú aj dlhšiu lehotu na vrátenie tovaru, ale minimálne do tých 14 dní sa vrátiť tovar dá. Takže klient nám doložil doklady o nákupe, samozrejme o vrátení nie, a uplatnil si nárok na plnenie okolo, myslím, nejakých 1300 eur to bolo. V ďalšom prípade to bolo viac, lebo tam bolo viac toho tovaru, ale takisto pri tom prešetrovaní sme zistili, že ten tovar bol vrátený do e-shopu. Z toho vyplýva, že určite sme tam mali aj jednu vysokú škodu, ktorá nás naozaj prekvapila a je to taká zaujímavosť. Ide o jednu zlomeninu v Spojených štátoch, kde bol ten pacient hospitalizovaný, podrobil sa nejakej operácii a tá nemocnica, keď zistila, že tento klient má neobmedzené poistenie, cestovné poistenie, nie je tam žiaden limit plnenia, tak si uplatnili náhradu vo výške presahujúce 1,2 milióna. A po došetrení v podstate sa zistilo, že náklady na iba hospitalizáciu vyčistili na 750 000 a pri došetrovaní v konečnom dôsledku si uplatili iba 100 000 náklady na hospitalizáciu. Pri tom došetrovaní sme v podstate zistili, že v Spojených štátoch nie veľa ľudí má zdravotné poistenie a keď v podstate nemocnice zistia, že ten klient má neobmedzené zdravotné krytie, tak sa snažia takým spôsobom získavať peniaze. V poistení vozidiel zaznamenala Unika prípad odsúdeného automobilu značky Mercedes-Benz. Klient oznámil krádež luxusného vozidla a predložil potrebnú dokumentáciu. Všetko nasvedčovalo tomu, že auto bolo odsúdené na objednávku a vyvezené do zahraničia. Pri domovej prehliadke u poistenca jednotka policajného zboru odhalila v garáži podozrivú stenu, za ktorou sa nachádzalo nepoškodené odsúdené vozidlo. Vyšetrovanie bolo uzatvorené ako pokus o poistný podvod a poistné plnenie zamietnuté. Ďalší zaujímavý prípad podvodného konania zaznamenala poisťovňa Allianz. Podarilo sa nám odhaliť aj taký jasný, úmyselný podvod, kde bola fingovaná nehoda. V podstate to čítanie dát nám umožnilo vidieť nehodu úplne v inom svetle.
a zistilo sa, že išlo o 2 nárazy. To znamená, že pri prvom náraze nebola spôsobená až taká škoda, ako si to páchatelia predstavovali. Takže vozidlo vycúvalo a ešte raz narazilo na to isté miesto. Takže toto je také úmyselné konanie. Potom veľmi veľa takých vecí, kde naozaj ten priebeh je zatajovaný. Ako príklad by som možno uviedol jedno auto, išlo elektrické vozidlo Porsche, kde naozaj to zrýchlenie je úplne brutálne. To človek, ktorý nemá skúsenosť, tak s takým vozidlom musí jazdiť veľmi opatrne. Zistilo sa, že išlo skúšobnú jazdu a nie je to štandardný štýl jazdenia a ten vodič v podstate na mieste, kde bola obmedzená rýchlosť na 50 km za hodinu, jazdil rýchlosťou 156 km za hodinu, tesne pred nárazom. Takže panický brzd už tesne pred tým nárazom a samozrejme pri tom opise vzniku škody zatajoval skutočnosti a hlavne za to, že išlo o skúšobnú jazdu, ktorá nie je poisteniu krytá. V poistení majetku sa vyskytujú prípady, kedy klienti nahlasia poisťovni vymyslenú poistnú udalosť. Opäť uvedieme niekoľko odhalených prípadov. Klient nahlásil poškodenie strechy svojho domu po búrke. Keďže poškodenie malo vzniknúť krátko po uzatvorení poistenia domu, prípad poisťovňa preverila. Hlásení škody klient uviedol, že strecha domu je už po oprave, lebo krátko po jej poškodení malo prísť zlé počasie, silné dažde a on sa obával, že by mu do domu mohlo zatiecť. Obhliadka strechy bola preto vykonaná až po oprave. Pri preverovaní okolností vzniku tejto škody poisťovňa zistila viaceré nejasnosti. Napríklad v čase, keď malo dôjsť k poškodeniu strechy, neboli v danej oblasti podľa údajov Slovenského hydrometeorologického ústavu hlásené búrky ani silné dažde. Navyše, po preverení satelitných snímok bolo zjavné, že strecha bola opravená už minimálne rok, čo preukázalo, že poškodenie hlásené klientom nevzniklo v čase trvania poistenia. Ďalšiu škodu nahlásil chalupár a predmetom bolo poškodenie odkvapov kvôli tieži snehu. Pri obhliadke boli odkvapy vytrhané z kotvenia a pokrútené. Preverením histórie poistných udalostí hlásených na tejto chalupe poisťovňa zistila, že poškodenie odkvapov hlásil poistený už po 3. krát. Výmenu odkvapov v predchádzajúcich poistných udalostiach poistený vždy deklaroval faktúrou o ich nákupe. Prešetrením vyšlo najavo, že faktúry o nákupe odkvapov boli falošné a odkvapy nikdy neboli vymenené. Ich kotvenia boli len provizorne opravené, čo spôsobilo menšiu odolnosť voči poškodeniu tiežou snehu. Poistený každoročne využil poveternostnú situáciu a snažil sa neoprávnene získať poistné plnenie. Ďalšie snahy o obohatenie sa popisuje Vojtech Kosík. Mali napríklad prípad toho navyšovania, kedy počas prejávky bytu sa neustále vytápal spodný byt. Samozrejme, majiteľ toho spodného bytu sa hneval, neustále sa sťažoval tomu majiteľovi z vrchného bytu s tým, že v podstate po ukončení prejávky, ktorá trvala niekoľko mesiacov, si tento majiteľ potom ten byt vrchný poistil. Samozrejme, poistil si aj zodpovednosť za spôsobenú škodu. A so zmeneným dátumom vzniku škody si túto škodu nás uplatnil. Ale čo bolo zaujímavé a kuriózne to, že kolega vycestoval priamo do toho bytu, kde oslovil toho majiteľa bytu, komunikovali, samozrejme požiadal majiteľa, či náhodou nemá nejakú fotodokumentáciu o tom, ako sa to celé dialo, aké vytápačky tam boli, čo sa všetko muselo v tom byte opraviť. A tento majiteľ sa snažil, lebo si uvedomil, že tie fotky sa dajú nejakým spôsobom prezrieť a dá sa zistiť, kedy boli vyhotovené, takže sa dá zistiť dátum tých metadát. A snažil sa priamo pred kolegom, takže ustúpil pár krokov, aby nevidel na telefón, tak sa snažil pred kolegom nejakým spôsobom zmeniť tie dáta a preposlať si tie fotky do WhatsAppu a potom tieto už zmenené dáta ukazoval kolegovi. Ale našťastie spodný sused, u ktorého takisto kolega vykonal previerku, celé potvrdil. A tým, že bol nahnevaný, tak bol na našej strane a povedal pravdu. Takže toto sme neuhradili, tam bola škoda, myslím, okolo 6 000 eur. Po poistení majetku, v ktorom je zaznamenaných najviac poistných podvodov, druhou najpočetnejšou skupinou je životné poistenie. Poisťovne sa často stretávajú so zatajením zdravotného stavu pri uzatváraní poistnej zmluvy, fingovanými úrazmi či bezdôvodným predĺžením pracovnej neschopnosti. Je prekvapivé, že na poistný podvod rodičia dokážu využiť aj dieťa. Citlivý prípad zaznamenala poisťovňa Allianz. V podstate išlo o to, že hneď po pôrode pri tých bežných lekárskych vyšetreniach sa zistilo, že dieťa má vážne poškodenie sluchu s tým, že
lekár odporúčil rodičom, aby to riešili u odborníka. Následne rodičia samozrejme so zatajením skutočného zdravotného stavu dieťaťa si dieťa poistili a na veľmi vysokú sumu poistili riziko kritických chorôb. Samozrejme počkali si na uplynutie čakacej doby, na ten čas, to bolo 6 mesiacov, to je myslím, 6 mesiacov, áno. A po uplynutí tejto doby navštívili odborníka, dieťa bolo hospitalizované, bola tam upresnená diagnóza, s tým, že samozrejme si to uplatnili tých 50 000, aby sa im to vyplatilo. Neviem prečo, ale možno naozaj nepočítali s tým, že sa to dá celé preveriť. Preverila sa celá zdravotná história toho dieťaťa a zistilo sa, že tá diagnóza bola stanovená už v čase krátko po pôrode, že ten doktor, ako som spomínal, odporúčil riešenie zdravotné také a také. Rodičia vyčkali a s tým dieťaťom išli k lekárovi až po poistení, až keď si boli istí, že si môžu ten nárok uplatniť. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Viac informácií nájdete na našom webe poisťovne.sk.